technológie pôjdu úplne krížom cez všetko, čo firmy robia. Historicky sme ich vedeli viacej vo výrobe, v automatizácii, v zefektiňovaní. Stále viac ich vidíme v oblasti spokojnosti zákazníkov a budú sa posúvať k zážitkom, k tomu, akým spôsobom vieme zákazníka motivovať, získať, udržať. To znamená, že ako ja osobne som presvedčený o tom, že technológie v biznise to je niečo, čo sa absolútne dopĺňa a nie je tam žiadna bariéra, nie je tam žiadna hranica. Medzi najväčšie rizika v súčasnosti, čo sa týka firemných dát, sú dvoch druhov. Jeden typ je strata dát, čiže vedieť ich, sa proti tomu brániť nejakým spôsobom zálohovanie alebo niečo podobné, mať vyskúšané, že zálohy fungujú, je veľmi podstatná vec. A druhá vec, ktorá je ukradnutie dát, zneužitie dát, strata dát. V zmysle, že mi ich niekto zoberie a zneužije proti mne. V dnešnej dobe má každá firma veľmi veľa informácií nielen o sebe, ale predovšetkým o svojich zamestnancoch online. A tieto údaje sa dajú veľmi ľahko zneužiť. Jedna možnosť, ako zvýšiť bezpečnosť, je používať viacfaktorovú autentifikáciu, kde sa nepoužívajú iba heslá, ale heslá sa obohatia alebo prída sa k heslám aj nejaký iný faktor, napríklad tvár alebo otlačok prsta. Ako zamestnávateľ si predstavím, že v tej najdôležitejšej časti tej firmy, čo sú pre nás ľudia, zabezpečíme oveľa väčší servis, ktorý súvisí s nejakými mimofiremnými benefitmi, tak, aby sme tých ľudí udržali v pohode a aby to pracovné prostredie a všetky tie procesy viac menej nahrávali tomu, aby tí ľudia dokázali podať veľký intelektuálny výkon.